Čaute ľudia, moje meno Tibor a ja vás vítam ďalšieho videa. A dneska tu máme špeciálne video, pri ktorom vám chcem povedať moje zvieratka. No a takže ja si myslím, že za chvíľu sa vám proste ozvem. Dobre, tak som tu a teraz vám prvé zvieratka ukážem, ktorí sú gekoni. Pozrite. Vidíte? Videli ste? Kúkaj, aké rýchly. Tam je niekde. Dobre, ideme na ďalšie. Tam je zelený chameleón, vidíte? Tam je. Dobre, ideme na ďalšie. To je gekon nočný. Vidíte? Pekný, že? Potom tu máme napríklad chameleónov. A ešte tu aj máme jedno špeciálne zvieratko, malá agama. Ale toto ešte špeciálne. Máme dvoch hadov. A aby ste mi verili, počkajte. Kde je prvý had? Počkaj, musím nájsť toho prvého. Ja tu je. Pozrite. Toto je veľhad kráľovský. Prepáčte, čo nevidíte? Tam je. Dobre, potom tu ešte máme jedného hada. Je tam vzadu, úplne v rohu. Vidíte? Tu je. Tam je. Dobre, takže za toto video nezabudnite dať 500 lajkov. A dáte 500 lajkov, tak vtedy natočím to, čo chcete. Natočím. Takže ja sa s vami lúčim. Pre tento video bol Tibor. Takže vidíme sa na ďalšom videu. Čaute!